Compramos a passagem da Sumi Dai Chimos. Dai Chimos, Rob Chere. Planejamos a Sumi Cristiano Kish. Dai Chimos, Rob Chere. Vejamos a primeira gol, base de sanção de Gabu. Isso de Cosite, poder de Maria. Será que a Sumi nos tem? Primeira pass. Takže poprosím všetky postupovať na dvíra prvnom zápase. Domotrejovou nastupuje jeho super Kristián Kíš. Kristián Kíš už mali z posledné zápasy, ktorý vyhral v prečase. Super a uročí VSC. Ring volný, prvé to! Výborný, výborný, výborný.